Mojím zvykom je, keď sa vrátim po lete naspäť do Ras Al Khaimah, že všetko dávam čistiť. Hello, welcome. Viete, čo je fantastické, že o 11:00 si v nedeľu zmyslíte, že chcete tepovačov, zavoláte im a oni už o 1:00 sú tu nastúpení. To fakt len tu môže byť. Gingy asistuje. Ona je tak neskutočne zvedavá. Dinko, to si v šoku, že tu máme toľko pánov, čo? A s takými strojmi. No a ideme sa pustiť ešte aj do závesov. Ak nás Dino pustí. Úplne na záver dávajú túto dezinfekciu. Naše firemné autičko. No a ideme na klimatizácie, to je ďalšia fáza. To je vlastne odtiaľto z tejto klimatizácie chodbovej. Takže toto je hore na streche, klimatizačné jednotky. No a teraz chlapci z Rush Properties to čistia a ukazujem len, ako sa to vie za pol roka strašne zašpiniť. 8 jednotiek.